Ahoj všetci! Počuli ste už o asteroide 2024 R4. Bol v správach, lebo sa hovorilo, že by mohol v roku 2032 naraziť do Zeme. Ale mám pre vás dobrú správu. NASA znížila riziko na nulu. Poďme sa na to pozrieť bližšie. Asteroid 2024 R4 objavili v decembri 2024 a spočiatku bola malá, ale dosť znepokojujúca šanca, že narazí do Zeme. V jednom momente bolo riziko viac ako 3%, čo bolo dosť strašidelné. Ale vďaka ďalším pozorovaniam a novým modelom dráhy je teraz pravdepodobnosť takmer nulová. Takže, čo sa zmenilo? Asteroidy sa ťažko sledujú, pretože sú tmavé a ďaleko. Ale ako sa približujú, vedci získavajú viac údajov a spresňujú svoje predpovede. Ich dráhu môžu zmeniť rôzne faktory, napríklad iné asteroidy alebo gravitácia Jupitera. 2024 R4 má veľkosť medzi 40 a 90 metrami. Predstavte si futbalové ihrisko. Aj keď náraz by mohol spôsobiť vážne škody, najmä v meste, je dôležité pamätať na to, že nie všetky nárazy sú katastrofické. Niektoré asteroidy explodujú v atmosfére, ako napríklad v Čelabínsku v roku 2013. Teraz si povedzme niečo o obrane. Misia DART od NASA v roku 2022 ukázala, že dokážeme zmeniť dráhu asteroidu. Ak by 2024 R4 niekedy predstavoval hrozbu, podobné techniky by sa mohli použiť na jeho odklonenie. A to nie je všetko. NASA bude asteroid 2024 R4 naďalej sledovať a vesmírny teleskop Jamesa Webba ho bude pozorovať v marci 2025. Navyše, teleskop NEO Surveyor, ktorý sa má vypustiť v roku 2027, pomôže sledovať ešte viac objektov v blízkosti Zeme. Takže, žiadny strach. Asteroid 2024 R4 nepredstavuje pre Zem v roku 2032 žiadnu hrozbu. Zostaňte zvedaví a pozerajte sa na oblohu. Ďakujem za pozretie. Nezabudnite dať like a odoberať pre viac noviniek z vesmíru. Vidíme sa na budúce.